Dámy a pánové, v danom videu, jako vidíte, tak už viete, či sa nachádzame. Autozráze. Dobrá. Peknú lístku máš. Toyota Supra. Spravil som, alebo Takéto parádne hydrauliku. Ešte minulý rok, alebo vtedy videoko, ale toto neviem, čo má znamenať, ale dobre. Takže pekné. Ale to je akože vážne pekné. Počkaj. Dostaneme sa k tomu, ja to tak nejak ešte všetko zaujíma, tak prepáč, keď sa budem trošku pýtať, možno na stopníke toho bude môcť, ale pre mňa je to anomália úplná, ako som vravel, ja som to nikdy v živote nevidel, strašne na to teším. A na druhú stránku že to bolo v zuboženom stave, ale poďme si to zarobiť, zobrať nejakého krásavca a tak ľudovo povedané rezať do ňoho, to tiež asi není Nissan Skyline R34, jako Supra, tento bola M5, ale toto je Nissan, ako vždycky. Počkaj, ideme sa pozrieť, že to je M3. Ne, dobre. Tak. Si kokso. Tu má takéto, to je ako vážne, má takéto. Kamoši, to není, jak vy si myslíte, že to je celé svetlo. Kamoši, to je takto. To svetlo je takto do kruhu, jak znak. To je do kruhu, chápete? To má normálne vystrčené zadné svetla, ako toto. A postupom času zistili, že tá hydraulika, alebo ten motor vlastne... Tam je Lowrider! Tam kamerujú, hore. Hore. Hello. Klasický elektromotor. Je to veľmi podobné. Pekné tiež. Taký, jak vidíte napríklad v Bagro, alebo v tých stavebných strojoch, alebo takto, čo majú tie... Tuto máme Lowrider. Akurát, že ten motor ide na 12 V, áno, a on keď ide na 12 V, je tak nadizajnovaný a on ide Tak budem až tak moc rozprávať. Bojom, ja tie motory nazývam 48 voltami, ten motor sa prehrieva, skráti sa životnosť a oni v Amerike to napájajú dokonca až 96 voltami, áno. Takže, no a ty si ale keď hovorí, že máš tu vlastne túto hydrauliku, Vágina, tak všetko to má ten pomalý posunej, keď ide, aj keď to má silné čerpadlá, ale aby si ty dokázal tak streliť, tak ty laicky musíš proste dať veľký tlak razovo do toho streliť, že? A aby si to dostal, ten razový tlak... Či ešte bude... ešte neskáče, kamoši, tak ho ideme pozrieť na autička. Bo toto je čo? Toto nechápem tomuto. A už to nechcem ani vidieť, takže to nepotrebujem vidieť. Ani to. To je z filmu. To je z filmu. No. To je z filmu. To je z takého... To je z filmu, normálne. Počkej, pozriem sa, či tam, počkaj. Nemá to tam, ale toto je z filmu, to je jasné, to som videl. Že tu musí byť na tom ráme navarené 5. To je. Poďme sa pozrieť tu. No. Nissan Z, áno. Takéto horúce, počkaj, chytím. Tak to je vnútri. Tiež je to taký projekt, že stále sa pozrie, stále skúšal, ja sa chcem opýtať, tá piesnica, To je Honda. Kde? Kde? Nelob.
karbonový znak. Ideme tuto. Tuto. To je Mitsubishi Lancer, jak nevím, ale je to Mitsubishi Lancer, si myslím. To je Mitsubishi Lancer, si myslím. Áno, asi hej. Áno, je to asi Mitsubishi Lancer. OK. V podstate je to také, že vyslovene, keď máš túto záľubu a koníček, tak vyslovene, že ideš, hľadáš a Máme turbo. presúdiš na to auto. Ja som teda ešte videl niektoré tie autá, že majú ako keby tie samonosné nápravy, ako keby majú také plné nápravy, aby mohli skákať, že poznaj, že je šialene vysoko. Je to vlastne kvôli tomu, aby mal ten vysoký zdvih však asi. Úplne som nerozumel, teda som si povedal. Niektoré tie autá, keď som videl skákať, ako napríklad offroady, tak majú tie panelky, tie tyče, tie také tie podporné narabená, vieš, že sa ako keby taký, vieš, dokáže to auto sa zdvihnúť, že je do takej výšky napríklad. Nissan R33. Teraz. Povedal. Dirty red. Tak. Tak. Bang, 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 bang. Jakože krásne. To má výfuk. Také to má kola. Ideme sa pozrieť na pred. OK. To je Silvia. Dobre. No. Kde? Poďme sa teraz pozrieť na tejde. Tuto. To čo je? No a aký je tvoj rekord, že koľko dokážeš s tým skočiť? Aby som ti pravdu povedal, je to tak, že ja keď som teda... No. Nissan. Na tom Instagrame a všetko priamo toho vyskočili. Je to tak, že... Ešte asi vychyliec, kedy máš tam spekulálne, aby to šlo. Tu je Honda. Mi to skáče. No uvidíme. Kúpiť si auto je jedna vec, upraviť si ho druhá vec a naučiť sa skáčať Kde? vec tretia. A máme Hondu zase. Tam Andreas, keď pozeral, tak naozaj to tiež niekoľko a ty si pre mňa taký vidím sveta, to vidím, lebo vyzeráš tak, jak z toho San Andreasa a tam sa tiež dali tie Takúto Hondu. Opelník? Máme Opel. Bo takie studený vetrisko. Ford Cortina. Ford Cortina. Ty sa kde schovávaš? Ty sa kde schovávaš, hej? Počuj, to ja už keď to vidím, že ty ľudia sú To GTR-ko. Takéto GTR-ko. Už sa mi stalo, že na to zúrili, práve preto je tu aj vlastne tento práci. Už tam skáče auto, tak ja tam ideme.
ale mi to je jedno. Počkám ho tu. No, nestihlo toto auto toto natočiť, ale môžete si ho pozrieť na takom videu, čo som tiež točil. Takže, chápete.